Ono sa to celé začalo o 3. hodine 52. minúte, takto je to v uznesení, o uznesení obvinenia, keď mal záchranár Ivo P. 10. septembra 2023 si vyhliadnúť svoju obeď. Ona, ona bola v nejakým spôsobom privedomý, len, len ten ketamin proste Uh, jej ako keby pôsobí aj tak, že aj vymazáva uh -huh. tú pamäť, že tam sa zhoršuje tá pamäťová stopa. Uh -huh. Títo ľudia, oni nie sú hlúpi. Uh -huh. Oni, on, ak má v sebe, nosí nejakú deviáciu, čo nosí a nosí uh -huh. tú sadistickú deviáciu, uh -huh. uh, kde chce ubližovať strašným spôsobom ženám, uh -huh. tak uh, on, on, ten intelekt jemu funguje. Tento týždeň sme odvysielali reportáž o kauze, ktorá otriasala celým Slovenskom. 10. septembra minulého roka zmizla študentka Sonia, ktorú po viac ako 26 hodinách našli intoxikovanú pred nemocnicou v Petržalke. O pár dní neskôr obvinili z únosu a znásilnenia 54-ročného záchranára. V útorok sa v Justičnom paláci rozhodovalo o osude Ivana P. A ty si bol Ivan samozrejme na mieste a monitoroval priebeh, čiže môžeme si vlastne pustiť začiatok reportáže. Chcete sa ospravedlniť za to, čo ste spáchali? Môžete nám odpovedať. Je vám to ľúto? Pamätáte si ten skutok, ako ste ho spáchali? A videli sme vlastne na videu, že na žiadne otázky novinárov záchranár nereagoval. Dokonca využil právo obvineného nevypovedať. Ako na teba záchranár pôsobil? Tak on od začiatku pôsobil takým uzavretým dojmom. Už keď vychádzal z toho auta, tak on sa na nás ani nepozrel nereagoval na žiadne otázky, snažili sme sa mu teda dať aj také emocionálne silnejšie otázky, ale on ako keby bol zavretý vo svojom svete. On jediné slovo, ktoré, ktoré vlastne počas toho celého pojednávania povedal, tak bolo, bolo len odpoveď na otázku súdkyne, že či teda súhlasí s tým, že bude liečený v ústave a na to povedal len jedno slovo a to je áno. A to je, to je celé, že on ani, ani na to, čo sa tam čítalo, na tie okolnosti toho skutku, na tie, na tie brutálne veci, ktoré tej študentke spravil, tak on nejakým spôsobom nepovedal nič. A bola na súdi prítomná aj rodina obete? Rodina neprišla, ne, neboli tam, nebol tam nikto. E, boli v podstate oni, oni ani neviem, akým spôsobom reagovali na toto celé, my sme ich nikde nevideli. Len teda e, svojho času v tej nemocnici, krátko potom, ako Soniu e, našli pred nemocnicou na Antolskej, to bolo toho 11. septembra 2023, keď ju objavili a teraz už komunikujú prostredníctvom a komunikujú teda tak prostredníctvom svojho právneho zástupcu, ktorý teda zastupuje práva Sony ako poškodenej. Mm -hmm. Mohol by si možno v krátkosti trochu približiť našim divákom spomínaný prípad? Mohol. Uh, ono sa to celé začalo o 3. hodine 52. minúte, takto je to v uznesení, o uznesení obvinenia, keď mal záchranár Ivo P. Uh, 10. septembra 2023 si vyhliadnúť svoju obeď. A to bola tá Sonia, 22-ročná študentka, ktorá teraz pracovala v Slovenskom národnom divadle. A pracovala tam už na trvalý pomer, myslím, a e, mala na starosti operu a balet. No a ona v tento deň mala, mali nejakú udalosť tam, bola na raute a potom si posedela ešte s priateľmi a prichádzala o tej 3. hodine a 52. minúte nočným autobusom domov, respektíve do bytu, ktorý si len týždeň a pol predtým prenajala. Takže ona tam bývala veľmi krátko, vyšla z tohto nočného autobusu a tých pár metrov, to je ozaj, bolo len pár metrov k tomu vchodu si ju zrejme vyhliadol, alebo tam čakal tento, tento záchranár Ivo. Opísané je to tak v tom uznesení, že bola tma ešte, už držala kľúče Sonia v ruke, keď ju zrazu niečo pichlo na pravom stehne. No a od, tej, od tejto doby si ona v zásade vôbec nič nepamätá, má len nejaké záblesky. 25 hodín alebo 26 hodín bola nezvestná, tam sa pátralo po nej, či už pátracie týmy, ktoré, ktoré fungujú na sociálnych sieťach a tak ďalej, ale aj policajti po nej pátrali a Soni nebolo. No a zrazu toho 11. o, o deň neskôr, 11. septembra, našli Soniu sa potácať, respektíve ležať na, pri nemocnici na Antolskej, kde ju zazrali e, sestričky, ktoré prichádzali práve do práce, na no tie sa jej chopili a priviedli ju na urgentný príjem, kde už sa jej chopili lekári. No a tam e, sa začalo celé to vyšetrovanie, a tam už na nej našli sedem vpichov. Uh, potom, že, že teda bola, bola nejakým spôsobom omámená, utlmovaná. A keď. reznú ránu vlastne mala? Na, uh, tožím, že na... Mala krátku reznú ránu, uh -huh. tu nevieme celkom, ako vznikla. Uh -huh. uh, ani, ani to nikde nie je popísané, že uh -huh. čo sa presne stalo. Mala obité kolená, zrejme z toho, že keď ju teda vysadil z toho auta, alebo ju vyložil v uh -huh. tú noc, tak ona padala na zem, lebo sa uh -huh. nebola schopná držať na nohách, bola uh -huh. veľmi, veľmi silno intoxikovaná. Látku, ktorú použil, je v uznesení napísané, že bol použitý ketamín, mm -hmm. čo je teda, teda veľmi, veľmi silná látka na omámenie. Mm -hmm. a, a teda začali tie vyšetrenia na ňu, že, či bola teda znásilnená, akým spôsobom, čo sa, s ňou, čo sa s ňou dialo. Celý ten čas mala nejaké zranenia, mala odlomený necht, mala... Um, hľadali teda to, tie, tie znaky e, toho znásilnenia, e, čo, sa, čo sa aj nejakým spôsobom preukázalo. Ona si aj niečo pamätala ono z tej jej výpovede. Bolo, bolo jasné, že, že si pamätala nejakého veľkého chlapa. Mm -hmm. Pamätala si, že ležala naha na nejakom gauči a že asi aj on bol nahý. Potom, potom zase hovorila tiež, že mala aj prelepené oči mm -hmm. nejakou páskou. A, a teda bola unesená e, na neznámom mieste od toho, toho okamihu, tých 352 zrejme, išla mm. z toho autobusu až do okamihu, kedy ju vysadil, bola niekde na neznámom mieste, v nejakom tmavom priestore, ale spomínala si aj na svetle miesta, e, kde ju on e, zrejme neužíval. Mm. V akom bode si sa práve ty začal o túto kauzu zaujímať? No, ja, mňa, to, mňa to začalo zaujímať vtedy, keď najprv bolo pátranie, tak mm -hmm. to, to sa plnilo v rámci klasickej správodajskej mm -hmm. práce, startitapu, mm -hmm. sme zverejnili, ako myslím, jedný z prvých, ak nie prvý, mm -hmm. identiky, respektíve fotografiu študentky Sone s tým, že je nezvestná. No mm -hmm. Tak to už bolo zaujímavé, to mám vždy zaujímavé, lebo tak ja sa nezvestnostiam venujem dlhé roky. Mm -hmm. Ale tak primárne som sa tomu začal venovať, keď teda Soňu našli a bolo evidentné, že, že bol na nej spáchaný trestný čin, tak tedy mm -hmm. nás to začalo ako aj novinárov, ktorí sa venujeme k kritnej problematike, zaujímať bližšie. No a v priebehu pár hodín, pár dní našli tohto záchranára Iva ktoré ho zadržali, chytili ho v pezinku, lebo mali identifikované evidenčné číslo a auto, na ktorom mala byť Sonia unesená týmto autom. A tam ho v tom pezinku lokalizovali a, a zadržali. Mm. A rozhodovanie o súde záchranára bolo extrémne rýchle. A za necelých 10 minút bolo po všetkom. Aký teda verdikt? Verdikt je taký, že, že nás, skutočne nás všetkých prekvapilo, čo sme tam boli novinári, že, že za 10 minút vymalované. A teda verdikt je taký, že už predtým uh, prokuratorka uh, Sonia Juričková rozhodla o tom, že zastavuje trestné stíhanie pre nepričetnosť uh, tohto záchranára Iva. Teda uh, z toho vyplýva, aby som to ľuďom vysvetlil, že, že tento záchranár Ivo už nebude trestne stíhaný za to, čo spáchal, teda že uniesol, a znásilnil uh, Soňu a, a pichali jej omamné látky a držali ju mm. na nejakom mieste. Takže za to už trestné stíhanie nebude. A za 10 minút súdkynia rozhodla o tom, a to je to, čo navrhla uh, Sonia Juričková ako prokurátorka, že bude umiestnený do zdravotníckého zariadenia, nakoľko je hrozba, že by mohol nejakým spôsobom ešte páchať a pokračovať páchanie trestnej činnosti. Mm. Takže 10 minút to celé tam uh, prokurátorka prečítala, čo, čo vlastne mal spáchať vyslovila svoj návrh, tú obavu, že môže pokračovať a návrh, že by mal byť umiestnený do zdravotníckého zariadenia, kde ho budú liečiť. Spýtali sa protistrany advokáta, ale aj samotného záchranára IVA, že či súhlasí s tým, že bude liečený v takomto zariadení. No a samosudkyňa odklepla verdikt, že smeruje do Pinelovej nemocnice, kde sa bude podrobovať liečbe. My máme vlastne zaznamenaný tvoj rozhovor s prokurátorkou Soňou Vogličkovou, čiže môžeme si vlastne pustiť pokračovanie reportáže. Takže pani prokurátorka rozhodlo sa tak, ako sa rozhodlo. Neodvolali ste sa voči rozhodnutiu. Poveďte prečo a prečo ste sa rozhodli vôbec zrušiť to obvinenie, aby sme to dostali do vetlanej verejnosti. Obvinenie zrušené nebolo voči dotyčnému pánovi. Už mu nebudem hovoriť jeho mena, keďže tam bolo zastavené trestné stíhanie. Nebolo nikdy zrušené obvinenie. Bolo zastavené trestné stíhanie podľa ustanovenia paragrafu 215 ods. 1 písmeno aj trestného poriadku a to je jediný zákonný a dôvodný postup v prípade, že znalec po vyšetrení duševného stavu konštatuje nepričetnosť v konaní páchateľa. To znamená, v čase skutku nebol schopný ovládať svoje konanie, nebol schopný rozpoznať následky svojho konania. Mm. Čiže obvinenie zrušené nebolo. Ako je ohrančený ten skutok? Lebo trvá... o, tak ako spomínala prokurátorka, trestné stíhanie bolo teda zastavené, keďže znalec sa skonštatoval nepričetnosť v páchateľa. Čo konkrétne uviedol znalec v posudku? Znalec uh, v posudku uh, uviedol, uviedol to, že oni ho skúmali. Mm. To je to, čo uh, aj ona povedala, pani Juričková, že, že, ho, že ho preskúmali znalci a nemala vlastne v zásade úplne žiadnu možnosť na to inak reagovať, len zastavením trestného stíhania. No znalec, ktorý ho oni ho skúmali viacerí, a povedal o Ivovi e, záchranárovi, že, že bol teda v čase skutku tých 25 hodín nepričetný a nevedel kontrolovať svoje správanie. No a oni ho opisujú ako povahu, ktorá je egocentrická, asociálna osobnosť, nezrelá, sebecká, so subjektivistickým nastavením. Nejaví žiaden záujem o iných s narcistickou uzavretosťou a zlou prispôsobivosťou. Má skloň pretvarovať sa, zatajovať, zapierať, skrýva, zatajuje svoju skuto skutočnú podstatu, viac menej vedome hrá určitú rolu. No, toto sú také znaky a oni potom samozrejme ešte analyzovali aj jeho sexuálne deviácie, kde kde zistili, že má absolútne sadistické sklony, že mu púšťali teda nejaké, nejaké obrázky a videá, ktoré, na ktoré on reagoval a pritom sa zistilo, že ho najviac zaujalo, zaujali absolútne morbidné veci, ubližovanie ženám, sekanie sekerov, odrezávanie hlavy a, a rôzne e, úkony na genitáliách žien, takže absolútne sadistické sklony. A, a teda preukázalo sa, že, že e, tento človek, e, čo mňa vyrušilo, že vie e, ako keby kontrolovať sám seba a hrá stále určitú rolu, že on je vlastne v poriadku, mm -hmm. ale tie zna, znalecké výsledky teda preukázali, aký je sadista a teda aj to, že mal byť tých 25 hodín e, nepríčetný. Toto má ako keby, alebo nás všetkých, ktorí sa sme sa tomuto prípadu venovali, strašne vyrušilo. Mm -hmm. Spomínaš si vlastne počas tvojej novinárskej kariéry nejaký podobný prípad, kedy bol páchateľ na základe posudku označený za nepričatného? E, áno, áno, pamätám si, nie je to tak dávno napríklad, a to je taký mediálne známy prípad, ktorý sa odohral v Prešove, keď e, policajt e, Martin Turčan, e, myslím, e, zastrelil svojho kolegu počas služby. Roztrieľa, bol to e, syn e, primátorky Prešova, No a tento policaj teda e, bol najskôr zadržaný, väzobne stíhaný a obvinený teda z vraždy. Mm. No a v, e, toto sa stalo v marci a myslím, že už v auguste, o pár mesiacov neskôr, presne vyplávala na povrch informácia, že mm. presne stíhanie voči Martinovi Turčanovi bolo zastavené a že smeruje teda do nemocnice, kde ho budú liečiť. Takže to bol taký istý šok mm. že pre všetkých. Že, že vlastne človek, ktorý rozstrieľa iného človeka na ulici, respektíve policajt v službe, uh -huh. rozstrieľa svojho kolegu, že nebude nikdy stíhaný. Tak, taký istý šok sme zažili aj v tomto prípade, aj vtedy. Uh -huh. OK. Vrátime sa vlastne naspäť k reportáži. Pustíme si pokračovanie. že on vlastne si všetko mal pripraviť a preto je to také, že tak si to mal že, pripraviť, že... že, že to malo celé intelekt tá, a tá príprava okay. tam bola, aj okay. ten záver. Aj... by som, že to bola príprava, proste uh, vyhliadol si tam štúdňu a či si ju vyhliadol predtým, alebo v čase, keď ju zbadal, to nám sa k tomu obvinený, nie, teda obvinený, v tom čase obvinený nevyjadril. Mm -hmm. My sme vychádzali z čo bolo zadokumentované vo vyšetrovacom spise. Bolo tam urobené rozsiahle množstvo. Čiže tuto vlastne sa spomínala príprava záchrana rána na daný skutok. Čo vlastne vieme o tejto príprave? No to je to, čo nás e, vyrušilo, že na jednej strane e, ten, ten e, Ivo mal byť e, schizofrenik, ktorý e, bol nepríčetný 25 hodín. Mm -hmm. a, a, to je to, čo, sme sa, čo som sa teda prokuratorky pýtal, že, že, že nie sú tam znaky v tom celom skutku, e, o tom, že, že by bol nepričetný, lebo to má celé nejaký intelekt, nejakú, nejakú úvahu, nebolo to zmetočné, nebolo to nejaké unáhlené alebo, alebo zbrklé, on ju si ju vyhliadol, čo je mm -hmm. teda zrejme, čo aj prokuratorka mm -hmm. povedala, musel si ju vyhliadnúť, mm -hmm. použil medikamenty, v tomto prípade ketamin, na to, aby ju omámil a 25 hodín jej dopichával látku. A, a to je to, čo nás e, vyrušilo, že, že, že na jednej strane teda znáci povedia, že bol nepričetný, a, ale, a pritom dokázal a ešte na konci, myslím, niči o nejaké stopy. Takže, takže kde, bol, kde bola tá nepričetnosť v tom skutku? A keď som si potom prečítal teda, že, že je veľmi, e, že vie hrať svoju rolu a vedome e, zakrýva svoje, svoje činy, že či, či nehrá aj toto, lebo, lebo naozaj celé to má strašný intelekt. Keby to bolo znásilnenie typu, že zbada ženu na ulici, lebo má sukňu a znásilnia za nejakú minutu. Uh -huh. Poviem, že preplo človeku, áno, môže to byť nejaký chorý človek, ale 25 hodín dopichávať v nejakých pravidelných intervaloch nejakú, nejakú chemickú látku, proste vo mne navodzovalo, a to je to, čo sme sa pani prokurátorky pýtali, že, že to má intelekt, že to má premyslené, že, že to nemá znaky, uh, aké si... Uh, uh, že, ž, Že to nebol vlastne spontánny nejaký čin, ako si hovoril. Ale veľmi premyslený. Ale veľmi premyslený, lebo presne nepričetnosť vidíme, alebo ja vnímam ako, ako spontánne konanie, kde, kde človeku niečo prepne v hlave a spontánne koná, ale toto malo celé, strašný intelekt až po od, od prvého momentu, ako si ju vyliadol, až po to, ako ju vyložil niekde hmm. na Antolskej ulici pred, pred nemocnicou. Lebo Takže... tam vlastne bola potrebná príprava, že on nieko, každých niekoľko hodín jej vlastne dopichával tú látku, tak potreboval mať nachystanú tú látku, bolo to vlastne v určitých interváloch, takisto mal pravdepodobne musieť mať pripravený nejaký priestor, takisto sa tam spomínalo, že teda si vyhliadol. Viem, že tam bolo aj niečo v rámci toho, že už uh, teda uh, pár hodín, respektíve nejaký čas vlastne pred tým činom ju teda aj sledoval. Je to možné. Akože oni, to, oni to ako keby nedokázali zistiť, uh -huh, uh -huh. ale je predpoklad, že, že ju mal vyhliadnutú. Uh -huh. ako, asi ťažko predpokladať, že o 3.52 minúte čakám pred nejakým vchodom a, a tam náhodou, niekto nepríde. Uh -huh. Hej? Nemá to ako keby e, tú, tú logiku. Možno čakal na tej zastávke, ale čo čaká na nočný spoj na zastávke v hociakej petržalke, či e, odtiaľ ja nevíde zaujímavý objekt, ktorý ma dokáže nejakým spôsobom uspokojiť. No a potom samozrejme e, celé, celý ten únos, prevoz autom do nejakého priestoru, kde, kde ju držal tých 25 hodín, pravidelne dopichával tie medicamenty, e, držali ju v nejakom stave omámenom. Ona, ona bola v nejakým spôsobom privedomý, len, len ten ketamin proste jej ako keby pôsobí aj tak, že aj vymazáva tú pamäť, že tam sa zhoršuje tá pamäťová stopa. No a, a toto, toto všetko má pre mňa formu intelektu, nie z nejakého zbesilého správania v stave nepričetnosti. A to je to, čo nás proste nejakým spôsobom neuspokojilo a vyrušilo a preto sme aj sa prokurátorky pýtali. Mm. Nuž, a ona odpovedala, že ona nemala inú možnosť, sa dostala do takej situácie, že nemala inú možnosť len zastaviť to trestné stíhanie práve preto, že tá sexuologička pani Danica Cajsová povedala, že trpí schizofréniou a určila, povedala, že tých 25 hodín minimálne, že bol nepričetný. A a ona, keď nevie spochybniť prokurátorka to rozhodnutie, respektíve tie zistenia, mm -hmm. tak uh, musela len prísť, pristúpiť k tomu, že zastavila to trestné stíhanie. No. Takže ja, pre nás strašne ťažká vec, hovorím, keby to bolo niečo, niečo emocionálne, rýchle, fakt zbesilé, tak poviem, OK, však niekomu prepne, mm -hmm. môže sa to stať. Ako príklad u toho Martina Turčana, toho strelca, na toho policajta, svojho kolegu. Si dokážem predstaviť, že, že dostane, do, dostane nejaký blúd do hlavy a, a pri ne, v nejakom momente nejaký spúšťač a, a vypáli niekoľko mm. rán, trvá to e, pár sekúnd. To si ako keby dokážem predstaviť, ale 25 hodín držať unesené dievča a systematicky dopichávať látku je strašne z môjho pohľadu premyslená vec a veľmi napla a naplánovaná. Mm -hmm. Spomínaš vlastne ten ketamin, ktorý teda o, jej záchranár nejakým spôsobom vlastne vychal. Vy ste v reportáži o, aj s prokurátorkou riešili o, podobný možno prípad, o, čo si vlastne teraz vieme aj, o, aj pustiť. Zdravotníctvo a to je vecou sú, áno vyšetrovaním sa podarilo možno preukázať, či už sa v minulosti dopustil takéhoto podobného skutku, respektíve či, či ďalší plánoval. Ktoré bolo robené v tejto trestnej veci, nič také nevyplynulo, ani, ani, ani tam neboli také nejaké podklady okolnosti, nič také tam Či v minulosti sa tu objavili predsa len ketaminové prípady a iné takéto? Tak... Pokiaľ len ten ketaminový prípad, to som sa do okolnosti dozorovala tiež, a ketaminový prípad mal obvineného úplne inú osobu a nadvezne na to skončilo oslobodením obžalovaného spodobžalobých. A prečo si si spojil tieto dva prípady, respektíve prečo ťa vlastne napadli tie ketaminové prípady z minulosti? Tak v prvom momente presne som sa pýtal na to, lebo krátko potom, ako sa prevalil prípad Sone, vyplával na povrch aj iný prípad, ktorý doteraz uh -huh. policajti nemajú objasnený. Tak či ho dokázali nejakým spôsobom spojiť s touto vecou, no nedokázali, lebo e, Ivo, záchranár nevypovedá, nehovorí vôbec nič. A v druhom, druhé, druhom prípade, ja som kedysi v roku 2009, bolo to v auguste, Uh, už pracoval ako novinár a som sa venoval presne útokom, ktoré sa odohrávali v Bratislave. Uh -huh. A týkali sa uh, útokov ketamínom na ženy. Teda omaloval ženy niekto v Bratislave a tieto ženy boli buď olúpené, ale aj znásilnené. A týkalo sa to uh, presne troch žien a dokonca jedného 9-ročného Mhm. No a ja, tento prípad mi proste rezonuje stále v hlave, lebo presne aj pani Uričková povedala, že, že k tomu, že síce nejakého obvinili, ale na konci dňa bol tej obžaloby sprostený. Teda nikdy nebol odsudený nikto za tento skutok. Uh -huh. A presne, keď som prvýkrát počul, ako sa mal stať prípad na Soni, na študentke, že ju zrazu niečo pichlo na stehne, a už si viac nepamätá, tak takto si ja spomínam, že to v roku 2009 presne opisovali tie ženy. A ten modus operandi s tým pichnutím rýchlym dostehná. a ketamín bola takisto použitá látka, my sme ho tedy volali ketaminový fantóm alebo ketaminový útočník, mhm. sme používali titulky, tak nás presne sa mi to spojilo, že ten modus operandi je ten istý, páchateľ nebol nikdy odsudený. Takže či tento... Uh, záchranár Ivo to už nepáchal nejaké roky, niekde. Hej, či sa to nestalo, či sa im to podarilo spojiť, nepodarilo. To povedala, že sa im to nepodarilo spojiť, ale e, presne si myslím, že, že ak dnes je už jasne preukázané, lebo však u neho tie látky našli a nejakým spôsobom ho spojili s tou soňou, že aj tieto prípady pokojne mohol páchať tento záchranár, lebo aj ten spôsob, akým to spáchal, akým si to naplánoval, Nenasvedčuje tomu, že to spáchal prvýkrát. Mm -hmm. ja, ja ani tomu, ako musím podať svoj názor, neverím, že by toto spáchal prvýkrát a že nemal plán napríklad v tom pokračovať, ak si v sebe nesie takúto úchylku. Mm -hmm. A čo je teda tvoj osobný názor na vývoj a výsledok tohto prípadu? No... Uh... Ja som o tomto komunikoval aj s, so zastupcom rodiny, mm. s Miroslavom Urbanom, právnikom, ktorý už podal v tejto veci a po tomto rozhodnutí, ešte predtým po rozhodnutí o zrušení trestného stíhania, podal návrh na postup podľa paragrafu 3.6.3, teda chce zvrátiť celý, celý ten postup a začať vyšetrovanie od znova mm. a nechať vyhotoviť posudky, lebo on presne hovorí aj to, čo... Čo, čo cítim ja, respektíve čo som tu už prezentoval, že ma veľmi vyrušuje, že tam nevidíme ani on teda a, e, žiadny, žiadnu tú, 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 tú šialenosť, mm -hmm. tú nepríčetnosť, ktorú opisuje e, Danica Cajsova vo svojich zisteniach a, a tiež tam vníma skôr ten intelekt. No a teda navrhuje dať spraviť opätovne e, znalecké posudky a viaceré vyšetrenia, lebo... Má pochybnosti o tom, že tento postup ktorý zvolili, ako je to dnes ukončené, sú správne. Takže uh, on dnes sa liečí je v pinalovej nemocnici. Uh, tam mu už nastavili e, medikamentóznu liečbu a teda dávajú ho ako keby do poriadku. Ďalšia fáza je taká, že keď vyhodnotia, že už bude akože zdravý, mm -hmm. tak príde pred sudcu a prídu so žiadosťou o tom, že už môže ísť do ambulantnej liečby, čo znamená v preklade, že on pôjde na slobodu a bude sa normálne pohybovať medzi nami, ale musí pravidelne naštevovať svojho lekára. A ten lekár potom ho bude vyhodnocovať. Ale aj toto som už zažil, že takto postupovali. A ja musím spomenúť prípad z minulosti, keď tu bol Ernest Bognar, ktorý potom aj pri takejto ambulantnej liečbe, napriek tomu, že bol odsúdený za zneužitie chlapca, zneužil počas ambulantného dohľadu lekára 13 ďalších detí, 13 dospievajúcich chlapcov. Takže oni dokážu títo, títo ľudia sa správať tak, že ani ten psychológ alebo ten psychiatr, ktorý ho má na starosti, nedokáže odhadnúť, či on tie medikamenty alebo tie lieky nastavené skutočne užíva tak, ako by mal užívať a tá hrozba tam stále je. No ale teda mal by sa dostať potom možno na základe rozhodnutia súdu na slobodu a liečiť. No, tak uvidíme, čo sa podarí advokátovi Miroslavovi Orbánovi, či sa mu to podarí zvrátiť uh -huh. a, a dostať tohto človeka za mreže a zbaviť spoločnosť takýchto ľudí. Uh -huh. V posudku je vlastne uvedené, uh, je tam vlastne taká veta, viac menej vedome hrá určitú rolu. Uh, naskytuje sa tu vlastne otázka, či nehral teda určitú rolu respektíve personu aj počas toho posudku, respektíve, že či teda presne to ma vyrušuje, lebo už som presne, ak som spomenul aj toho Ernesta Bognára, tiež chodil k známemu psychologovi, psychadrovi, pánovi Hunčíkovi a dokázal ho oklamať, že títo ľudia, oni nie sú hlúpi. Oni, on, ak má v sebe nosi nejakú deviáciu, čo nosí a nosí tú sadistickú deviáciu, mm. kde chce ubližovať strašným spôsobom ženám, tak on, on ten intelekt jemu funguje. On, on sa nastaví celý tak, že dokáže presvedčiť, aj toho lekára, nemusí odhaliť, či to na ňo hrá, veď psychológia nie je, ak človek nie je úplne chorý, retardovaný viditeľne, tak nie je odhaliteľné, čo sa mne v tej duši odohráva. Mm -hmm. A čo keď, presne, jak ten Ernest Bognár potom hral, že on už je vlastne úplne v poriadku, on už je v pohode, on už žije šťastný a dokonalý život. A pritom zväzoval, znásilňoval 14-13 ročných chlapcov, a omamoval ich na rôznych grilovačkách a proste sa to, našlo sa to na kamere, nikdy sa nedokázalo zistiť, kto tí chlapci sú. No a tam je pre mňa tá kontrolka, že, že to presne mohol hrať aj pri tomto vyšetrení, alebo bude hrať potom, Veď ten človek podľa tohto posudku celý život nič iné nerobil, len, len niečo hral, lebo oni naozaj ho diagnostikovali ako ako človeka so strašne sadistickými sklonmi. Bolo tam vlastne spomínané, že sú tam aj nejaké sociopatické sklony? Áno, áno, to sú. A, a preto ja mám tiež... Ale vyjadrím tú pochybnosť, že obavu a pochybnosť v jednej, v jednej vete, že tento prípad nemusí dopadnúť vôbec pre spoločnosť a pre ľudí a pre ženy dobre. Mm -hmm. Možno len taká otázka na záver. Myslíš si, že bola teda v tomto prípade dosiahnutá spravodlivosť? No, mám veľkú obavu z toho, že, že či ten človek neprelstil týchto ľudí. A ja videl som, ako sa správal, keď som ho tam naháňal. Kladol som mu tie otázky. On ma, on ma absolútne odignoroval, ako keby, keby som ani neexistoval, že tam mucha letí. Proste ten človek nedal na sebe znať vôbec nič. Dával som mu silné otázky, úderné, aj nepríjemné, aby sme ho príjmeli k nejakej reakcii. Ten človek nezareagoval vôbec nejako a držal, držal si svoj poker face. To nebol, nebola tvár zmeteného človeka. Mm -hmm. To bola tvár človeka, ktorý ťa má proste na háku. Mm -hmm. OK. Ďakujem, Ivan. Ja ďakujem za rozhovor.